Takže ahojte ľudia, máme tu gitarové kombo. Máme tu gitarové kombo, takže si ukážeme, čo je na paneli ešte. Počkajte, len kabel tu musím. Dobre. Sa zapínam do hlasovky, takže tu je input pre gitarovú, pre gitaru, no, pre elektrickú gitaru. Gain, volume, trebuje, basy, pone, telefon, zapínanie, vypínanie. Máme takú gitaru elektrickú. No takže si to ideme otestovať, takže počujete gitaru, nie? Mieli do komba. Zapneme kombo. Dáme jack do komba. Dáme volume. A už to je, A teraz musíme treble. Sú aj také komba, že sa dáva nabíjať na baterku a na zasúku. A na zasúku sú lepšie, majú kvalitnejší zvuk a aj silnejšie. Toto je 10 W, vhodné tak na domáce hranie a môže byť aj na vonka niekde nejaký priestor. Dosť fesne, no. Ľahúčke kombo, fajne ľahúčke. Dá sa. Ahojte ľudia, ahojte.